Zobudíš sa. Neprešlo ešte ani 5 minút a doľahla na teba ťarcha. Už si stihol pripomenúť, čo všetko ťa dnes čaká, kde určite zlyháš, koho budeš musieť zniesť a že by si mal konečne niečo robiť so svojím životom. Nie je to práve príjemné ráno, ale je známe. Takto to máš každý deň a to je ten problém. Tvoje vlastné myšlienky nie sú nepriateľské, sú len známe. A preto im veríš. Preto ich nechávaš bežať ako rádio v pozadí, aj keď vieš, že ti z neho hrá len non-stop kritika. Pozri sa na to logicky. Keby ti niekto iný celý deň opakoval, nestíhaš. Zasa si to pokazil. Pozri sa na seba. Pošleš ho niekam. Ale keď to hovoríš sám sebe, povieš tomu sebareflexia. Nie je to sebareflexia. Je to mentálne týranie v spoločensky priateľnej verzii. Problém je, že to robíš automaticky, bez spochybnenia, bez nadhľadu. Je pondelok, 7 hodín ráno a ty si už stihol spochybniť celý svoj život, bez toho, aby si vôbec vyšiel z postele. Iní si dajú kávu, ty si dáš výčitku. Vlastná myseľ ťa predbehne skôr, než vôbec zažiješ realitu. Čím dlhšie to trvá, tým viac sa ti to zdá normálne. A práve v tom je pasca. Keď ti niečo pripadá normálne, prestaneš to spochybňovať. Preberáš myšlienky s pocitom, že taký proste si. Ale čo ak nie? Čo ak si sa len naučil hovoriť si tie isté vety a nazval ich identitou? Ak to poznáš a vyčerpáva ťa to rovnako ako väčšinu z nás, daj like, prihlás sa na odber a poďme ďalej. Myslíš, alebo ti len v hlave víria myšlienky? Raz sa ma niekto spýtal, o čom si dnes premýšľal cestou do práce. Odpovedal som, o tom istom ako včera a predvčerom a vlastne každý deň. Možno si na tom úplne rovnako. Nemyslíš. V hlave ti víria myšlienky. Tvoj mozog prehráva tú istú platňu. V autobuse, pri varení, v sprche. Niečo medzi, nemal som to tak povedať. Určite si o mne niečo myslia. Mal by som už konečne, čo ak to celé nedáva zmysel. A zaujímavé je, že si tieto myšlienky nevyberáš. Prídu samé, ako nezvaní hostia. A ostávajú, lebo si zvyknutý. Je to ako keď si necháš pustený YouTube autoplay a zrazu pozeráš teóriu o tom, ako je mesiac dutý. Nechcel si to, ale si tam. Mozog robí to isté. Spustí prvú vetu a o 20 minút neskôr rozmýšľaš, prečo ti nikto nikdy nerozumie, ako si pokazil život a čo všetko si mal urobiť inak pred 5 rokmi. To nie je myslenie. Je to mentálne samoprepínanie na kanály, ktoré ti neslúžia. Najhoršie je, že ten kanál znie ako ty. Hlas v tvojej hlave nemá cudzí prízvuk. Znie úplne dôveryhodne, preto ho neignoruješ. Preto si myslíš, že je to pravda. Ale to, že si niečo myslíš automaticky, ešte neznamená, že je to pravdivé. Zvyk a pravda sú dve úplne odlišné veci. Keď ich neodlíšiš, budeš žiť podľa najhoršej kombinácie, starého zvyku, ktorému bezvýhradne veríš. Nesieš so sebou starú verziu seba. Poznáš to. Niekto ti niečo povie, celkom nevinné, a ty zrazu vybuchneš. Alebo sa stiahneš. Alebo nad tým rozmýšľaš ešte 3 dni. Pritom objektívne nič sa nestalo. Prečo ťa to tak rozhodilo? Pretože si nezareagoval ako dnešné ty, ale ako tvoje včerajšie ja. Možno dokonca tvoje 10-ročné ja. Niekto ti v detstve povedal, že nie si dosť dobrý, dnes ti to už nikto nehovorí, ale ty si to hovoríš sám. Pre istotu, aby ťa to nezaskočilo, ak by to niekto náhodou zopakoval. A tak reaguješ, ešte skôr, než ťa niekto ohrozí. Pre istotu. Brániš sa, aj keď nikto neútočí. Vieš, čo to je? To nie je trauma. To je zautomatizovaná stratégia prežitia. Zostávaš v starých verziách seba samého, lebo ti kedysi zachránili krk. Ale dnes ti kradnú budúcnosť. A práve tu prichádza najdôležitejší zvrat. Niektoré vzorce v tvojej hlave vznikli len preto, aby si prežil v chaose, ktorý už dnes neexistuje. Si ako vojak, ktorý ešte stále spí s nožom pod vankúšom.
hoci vojna sa skončila pred rokmi. Vzorec je stratégia, ktorá už nefunguje. Jeden muž, ktorého som poznal, mal potrebu neustále kontrolovať, či je doma všetko vypnuté, aj 5-krát pred odchodom. Pýtal som sa ho prečo. Odpovedal: raz nám vyhorel byt, mal som vtedy 8. Nikdy o tom nerozprával, ale jeho správanie bolo jasným odtlačkom. A teraz otázka pre teba. Koľko tvojich reakcií má pôvod v situácii, ktorú si už dávno prežil, ale ona stále žije v tebe? Niektorí ľudia sa snažia byť vždy príjemní, lebo kedysi zažili, že konflikty boli nebezpečné. Iní zas kontrolujú každý detail, lebo vyrastali v chaose. Ďalší sa tvária sebavedomo, lebo nikto iný im sebavedomie nedal. Vzorce nie sú zlo, sú len pokusy, stratégie, ale ak ich neaktualizuješ, zmenia sa z ochrany na bremeno. Je to ako chodiť po meste v brnení. Kedysi ťa chránilo, dnes v ňom pôsobíš smiešne a unavene. Si fixovaný na mentálny smog. Poznáš ten pocit, keď si v miestnosti, kde niečo smrdí, ale keď tam si príliš dlho, už to necítiš? To je tvoja myseľ. Mentálny smog nevzniká preto, že by si bol pesimista. Vzniká preto, že si nikdy neotvoril okno. Dennodenne prijímaš vlastné názory ako fakty. Ja proste na to nemám. Toto mi nikdy nešlo. Nikto ma nikdy neberie vážne. Na čo to skúšať, keď to nevíde? Vieš, čo je na tom fascinujúce? Nikto ti tieto myšlienky nemusí hovoriť. Ty si ich zopakuješ sám a tým ich spečatíš. Mysel si pamätá to, čo si nikdy nedokončil. Všimol si, že večer vstaneš z postele, lebo si uvedomíš, že si nevyložil pračku. Mozog ti vrátil nedokončenú úlohu. Rovnako fungujú nevypovedané hádky, neprežité bolesti. A tie sa ti budú vracať v myšlienkach, v reakciách, v rozhodnutiach, ktoré ani netušíš, že si neurobil. Preto je mozog unavený, nie z námahy, ale z opakovania. A nie z opakovania pravdy, ale ilúzie. Odstrániť ich znamená prestať im veriť. Ľudia chcú odstrániť negatívne vzorce ako vírus, ale oni nie sú v tvojom tele, sú v tvojej viere. Skús toto cvičenie. Na budúce, keď sa ti v hlave objaví veta typu určite to nezvládnem, nehovor jej nie, to nie je pravda. Len si povedz, to je zaujímavá myšlienka a nechaj ju prejsť, ako vlak, do ktorého nenastúpiš. Možno si to už skúšal silou. Odstrihnúť sa, preprogramovať sa, opakovať si pozitívne afirmácie, ale nefunguje to. Pretože vnútorný odpor nie je o tom, že by si bol slabý. Je to o tom, že si stále presvedčený, že tie staré hlasy majú pravdu. Kým ich vnímaš ako autoritu, vždy sa vrátia. Až keď ich prestaneš brať vážne, začnú strácať moc. Ako keď sa prestaneš hádať s opitým človekom. Nevyhráš tým, že ho presvedčíš, ale tým, že odídeš. Pretože najväčšia sila nie je v boji, ale v tom, že odmietneš bojovať s vlastným tieňom. Tvoje myšlienky nemajú moc, kým im ju nedáš. A keď im ju zoberieš, nezostane v tebe prázdno, zostane ticho. A ticho je miesto, kde konečne počuješ sám seba, nie echo starých dní. Ktorá myšlienka ťa unavuje najviac a prečo si ju stále držíš? Napíš mi to do komentára. A ak si dnes niečo uvedomil, pripomeň to algoritmu, lajkom a odberom. Som stoický rebel, vidíme sa na budúce.